Ahojte všetci, vítajte pri novom videu. Po dlhej dobe som sa rozhodol znova niečo natočiť a konkrétne recenziu, nejaké moje poznatky na toto zariadenie. Je to Street, čo je vlastne wattmeter pre bežcov. Všetko, čo poviem v tomto videu, sú nejaké moje poznatky po asi 4 mesiacoch používania a nie je to akože nikým ovplyvnené. Poviem aj nejaké výhody, nevýhody. Ja osobne som sa rozhodol trénovať podľa Streetu na Majcichovskú 10, ktorá je o necelý mesiac, a síce nie v tomto videu, ale v tom ďalšom by som sa chcel s vami pozrieť na nejakú analýzu tých tréningov, ktoré mi toto zariadenie odporúčilo a podľa ktorých som trénoval. V podstate som nikdy v živote nejak netrénoval podľa úplnej štruktúry, ktorú mi predpísal niekto iný alebo nejaké zariadenie, a chcel som si to vyskúšať. Dneska by som sa chcel vlastne zamerať na také nejaké základy, čo to vlastne sú waty, čo je vlastne ten Street. Je to takáto malá vecička, ktorú si pripevníte pomocou tejto nejakej uchytky na topánku. Si to iba takto cvaknete medzi šnúrky. Spárujem si cez Bluetooth môj Street. Potom si nainštalujem aktualizácie. Tých tam bolo celkom dosť, keď som si to ja inštaloval, ale vlastne po tých 4 mesiacoch som neinštaloval žiadnu ďalšiu. A keď chcem, tak si rovno môžem aktivovať ten subscription, ktorý je pri kúpe zariadenia na pol roka zadarmo. Meria teda fyzickú aktivitu, čiže waty, a je to vlastne prejav mechanickej práce, ktorú naše telo vykonáva pri behu. Oproti tempu je veľká výhoda v tom, že pri zohľadňovaní toho výkonu vlastne bere do úvahy odpor vetra, sklon terénu, čiže či idem hore alebo dole kopcom, a takisto teplo, nadmorskú výšku, kadenciu alebo proste aj štýl behu. Čiže ja môžem bežať to isté tempo, ale ak ho budem bežať efektívne, zmením techniku toho behu, tak tie waty budem šetriť. Asi úplne prvá otázka je taká, že prečo by som si pridával k tepom a tempu ešte nejaké waty. Tepy sú v podstate dobrý ukazovateľ toho, ako to srdce reaguje na tú danú aktivitu. To tempo je veľmi meniteľné už minimálne v tom kopci alebo aj v protivetre. Tepy sú super, doteraz som vždycky trénoval na tepy, ale zároveň tie tepy sú ovplyvniteľné nielen teda tou kávou, ale aj únavou alebo dokonca aj teplom. Všetci to poznáme, že cez leto tepeme viac ako cez zimu. Jednoducho, lebo to srdce je cez to teplo namáhané viac. Ďalej v nejakých krátkych intervaloch, napríklad na 100 metrov, pozriem sa na hodinky. Keby mám aj hruďák, tak ukazujú mi nejakú hodnotu, ale v podstate je to neskorené, alebo to srdce ani nevybúcha tie tepy také, aby sme videli v nejakej analýze toho tréningu nejakú teda prácu navyše. Ak sa bavíme o nejakom meraní tepov čisto z hodiniek, tak všetci to proste sa zhodneme na tom, že tepy z hodiniek sú není úplne najpresnejšie, aj keď máte akékoľvek hodinky. Jednoducho vždy to bude chcieť nejaký hrudný pás, alebo teda snímač na ruku, ako používam aj ja pri Coros hodinkách. Na druhej strane tie tepy samotné sú dobrý ukazovateľ toho, ako naše telo reaguje na tú prácu. Keď si porovnám zase waty s tempom, v ideálnych podmienkach je tempo ako predpis alebo ukazovateľ nejaký vhodné. Ale keď už pridám tie kopce, jednoducho už sa tam nejako strácam a neviem proste, že či prepalujem ten úsek alebo ho neprepalujem. Môžem sa riadiť nejakým pocitom, ale práve v tom je výhoda tých wattov, že mám nejaké číslo, ktorého sa proste budem držať celý ten tréning alebo nejaký úsek, a jednoducho sa držím toho čísla alebo rozmedzia dvoch čísel. Ja môžem trénovať napríklad na nejaký závod aj rovinkový, ale môžem trénovať aj v kopcoch, lebo si budem všímať, aké číslo tých wattov udržujem. Držím ten istý výkon, ako budem potrebovať pri tých rovinkových pretekoch. Ako som povedal aj pri tých tepoch, tak keď si zoberiem nejaký krátky 100-metrový interval, tak jednoducho tie hodinky samotné nestihnú tak rýchlo zareagovať na tú zmenu tempa. Čiže ja vyštartujem z nejakého výklusu a bežím už 5 sekúnd šprint a
a hodinky už zaznamenávajú niečo, že niečo sa deje, ale ja už pri tom 5 sekúnd robím niečo úplne iné. A tie hodinky mi z toho šprintu, z tých 100 metrov, zaznamenajú iba 20% v nejakom úsilí. Pri nejakom plánovaní stratégie sú opäť tie vaty asi tak príjemnejšie, by som povedal, hlavne v tých kopcových pretekoch, kde jednoducho ja viem, že koľko vatov udržím nejaký čas a jednoducho si poviem, že no tak toto by som chcel zabehnúť za 2 hodiny a pozriem si v aplikácii Stridu, aký výkon udržím 2 hodiny a budem sa toho držať. Či idem hore kopcom alebo dole kopcom. Dole kopcom tie vaty udržať niekedy je ťažšie. To tempo si na kopcovitom teréne neviem nejako dobre upraviť alebo teda nadstaviť pri plánovaní tej stratégie. Čo je obrovská výhoda tých vatov, by som povedal, že bude aj bežiaci pás. Pri tom páse je teda určite lepšie sa zamerať na nejaký čas v nejakom úsilí ako na to tempo. Pretože pás mi ukazuje nejaké tempo, ja bežím podľa hodiniek nejaké úplne iné tempo, ale zase robím niečo úplne iné, ako by som možno chcel. Ďalej by som chcel spomenúť nejaké nevýhody, ktoré som si ja všimol pri používaní Stridu, že v podstate nenašiel som na internete nejaké tieto informácie a vlastne až pri tom používaní som na to prišiel. Ako prvá vec, ktorú som teda nikde nedohľadal a trošku ma zaskočila, je to, že tréning, ktorý je vytvorený v aplikácii Stryd, sa jednoducho nedá úplne iba tak zazdieľať do aplikácie Coros a musíte si jednoducho ten tréning vypracovať v tej aplikácii. Možno to niektorí z vás ani nevedia, že sa to dá a tak by som možno chcel ukázať, ako si takýto tréning zo Stridu nahodíme do Coros. Máme tu vlastne Coros aplikáciu a Stryd aplikáciu. Tu už máme predpísaný nejaký tréning, ktorý by som mal ísť zajtra. Pri každom tom tréningu tu máme aj nejaký popis, ako to teda spravíme. Je to podobné ako aplikácii v mobile. Otvorím si tu kalendár, kliknem na plusko, dám workout. Tu si nastavím tú aktivitu, nazvem to Easy Reco. Intenzita sa bude merať vo vatoch. To mi tu pekne všetko prepne, že nemusím to po jednom prepisovať. Tak, čiže skontrolujem si vždycky túto ten čas. Tu vidím 40 minút, tu vidím 40 minút, OK, uložím a vlastne je to spravené. Niektoré tréningy, ako napríklad tento, ktorý som bežal dneska, sa nám opakujú a to si viem v podstate iba takto, že skopírujem ho a vložím si ho sem. No a keď si zosynchronizujem hodinky s mobilom, tak mi to tam v podstate ukáže pred tým, ako začnem tréning. Ak počas behu ja mám zapnuté na hodinkách laps, čiže napríklad mi dá každý kilometr ďalšie kolo toho behu, tak mi to vlastne rozhodí trochu ten predpísaný tréning, ako mi ho ukáže v tej aplikácii. To si zase teraz ukážeme. Bežne sa mi to ukáže takto, ako to vidíme tu na. Hej, čiže vidím, že tu na je ten vymedzený úsek tej minúty a tu vidím 2 minúty, teda nejaké zotavenie. Čo sa mi napríklad však stalo, je, že som behal tú intenzitu a tuto som stretol kamaráta. Tak som si stopol hodinky a povedal som si, OK, tak si pokecam a pôjdem vlastne trénovať ďalej. V Coros aplikácii mi to ukáže normálne, ale čo je také zvláštne je, že ten Stryd vlastne nebere tú pauzu. Čiže ja keď si pozriem celý ten tréning, tak ja vidím síce, že ten interval som bežal, hej, mám to tu, ale neukáže mi ho pekne zladený s tou aplikáciou. Už si to tam proste nepozrieme, hej, lebo mne tu vlastne ukazuje, keď si to rozkliknem aj tú minútu, tie kola toho intervalu, tak ja pozriem sa tuto na to rozmedzie a vidím, že ako dobre som to trafil. Ďalšia možno nevýhoda alebo vec, ktorú treba zmieniť, že vy keď si to kúpite, máte zadarmo na pol roka membership
kde vlastne získate pokročilejšie funkcie, ako napríklad tréning na mieru alebo podrobnejšiu analýzu tréningov. Tiež je tam zahrnuté nejaké historické sledovanie vašej výkonnosti, čiže nejakej krivky. Tiež je v tom zahrnutá automatická detekcia critical power, čo je vlastne taká hodnota, na ktorú sa bližšie pozrieme potom. No a vlastne potom pol roku si to treba platiť. Myslím, že to stojí plus minus 10 eur na mesiac, keď tak to tu niekde napíšem, koľko to presne stojí. A mnoho ľudí to robí tak, že keď ich čaká nejaký dôležitý pretek, na ktorý sa chcú pripravovať podľa toho stridu, tak si to jednoducho zaplatia na toho pol roka, na 3 mesiace a potom to zase dlho nepoužívajú. Lebo vlastne vy keď si to zaplatíte, tak viete si aj spätne pozerať nejakú tú výkonnostnú krivku alebo tie metriky, ktoré sú inak zablokované. V ďalšom videu by som sa práve chcel zamerať na to, čo ktoré tie hodnoty znamenajú, pretože tých metrík, ktoré to meria, je tam naozaj veľa a chcel by som to zhrnúť nejako presnejšie, prehľadnejšie a preto by som to chcel spraviť v ďalšom videu. Ak by bolo niečo, čo by vás zaujímalo k tomu, tak napíšte mi to do komentára a ja sa to pokúsim zistiť, alebo ak je to niečo, čo už viem teraz, tak vám to odpíšem priamo tam. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.